Vedel si o tom, že Peťo má dneska narodeniny? Dúfam, že ho nestretneme zase. To dúfam aj ja. Dúfam, že toto mi chalani zaspievajú, keď ich niekde stretnem, lebo dneska mám tých 12 rokov konečne. To sa nestretíme, lebo bude to hrozné. To je debil, čo tu robí? Si na moje narodeniny nespomenul si. Ja neviem, ale dúfam, že si spomenul. Chalani, čo tu? Čau, Ježiš, čau. čau Peťo. Čau Nikolás, čau San Diego. Inak chlapci, ja mám dneska narodeniny, ak by ste chceli No, ja som môj narodeniny. Vlastne, No to úplne zabudol, sorry. vedieť. Že mohli by si mi pogratulovať. Peťo, jasné. Jasné, ja mám pre teba darček. Všetko najlepšie. Santiago, ja som to nečakal, ale ja som si myslel, že nejaký telefón iPhone 17 Pro. Za to by som bol šťastný. Tu máš toto, moju gitaru, čo som ti doma spravil pre teba. Deng, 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 deng. Dobrý zvuk robí, nie? Chcem ťa aj zagratulovať a hlavne veľa nešťastia, veľa bez lásky a hlavne bez peňazí. A mám pre teba ešte darček jeden. No tak, bol som pozrieť môjho slona v Afrike, dal som ho nakrmiť a toto je tvoje palivo. Akože ďakujem za darček, ale ja som čakal nejaký iPhone 17 Pro. No čo vám poviem? iPhone 17 Pro. Dobre, čau. Dobre, maj sa.